Mi mobil. Vidíš, 4K 60. Najlepšie rozlíšenie, vidíš? Jaj, čo Adam? No. Ahojte pri mnou po videu, ja som nakúfaný. Toto je Adam, môj kamarát. Takže, v tomto videu nás bude prenasledovať jedna príšera, ktorá nám povedala, že povedala nám, že za 15 sekúnd nám má prísť. Takže čakáme na ňu a no... Tak už prešlo 15 sekúnd a ja sa celkom bojím, takže... Ide! Natoč ju, ty koko. Na stream! Zabiem! Tam je. Príšera asi odišla. Poďme tam pozrieť. Tá príšera bola nahá. Takže vieme, čo to je. To je halus. Kebyže chcete vedieť, kde sme... Tak, tá príšera aktuálne zmizla. No. Máme pocit, že to je nejaký chalan. Takže teraz ideme na koniec ulice, lebo sme tam nejak zmizla. Počkajte, skipneme trošku video, aby sme... Áno, trošku skipneme video. Takže trošku sme skipli video. Príšera nám povedala, že musí ísť na záchod. Takže je to trošku fakt divné. Tak my už končíme video a vidíme... Nie, nekončíme video. A prečo? Ja už idem spať. Ja už som unavený. Ty si unavený, fakt? Ukludí sa. Budeme na YouTube? To boli nejaké naše... To boli naše mami, no. Takže... Takže teraz čakáme na to, kým sa objaví tá príšera. Čo nám hovorila, že musela ísť na vecko, no. Uvidíme. A pozrite video na partu 2. Jak partu 2? Ešte natáčame. Ale bude partu 2. Bude part 2. A možno bude už teraz. Alebo niekedy. Bude už dneska, takže... Chod dopredu. Skipujte. Ty máš tak nevadíš. Oh shit, to je nejaká príšera. Tu je vajíčko príšery. Ty sa neprivenie na príšeru. Volá ma tá príšera. Neviem, odkiaľ pozná moje meno. Ide? Poď. Ja hovorím, že my rodičia nedávame zlo. Čakajte. Musím. Môžeme Potichu. že môžeme ja. Dobre, potichu. Daj. Zatiaľ potichu. Nesmieme sa prezratiť. Ide. Môžem? Prísť, môžem ja natáčať. Čakaj. Prísť, ide.
išli za túto budovu. Počkajte. Chod sa pozrieť, aké tak utekaj. Neprezrádzaj ma. To chceš ty. Chod dopredu. Neviem, odkiaľ poznáme meno. Príšera! Čo je? Máš u mňa napítku. Sorry, ale... Príšera je na skryto. Aktuálne natáčame. Part 2. Part, dá sa povedať 2. Lebo príšera nás vystrašila. Je teraz Takže hraj na štebri Je toilet. teraz aktuálne 9 hodín. Takže robí to. Vlastne 10 hodín. Štebri toilet. Prestaň. Je 10 hodín v noci. Príšera na vecku. Príšera nám povedala, že počkajme. Dobre, ideme s tebou. Takže teraz dávam a tomuto Moje krásne kopačky. tu krásne kopačky. Nike stali iba 75 € v mojom obchode. Ideme sa pozrieť na počujem? záchod. Choď sa pozrieť na záchod príšery. Nedám. Ahojte. Moja aktuálna baterka je 15%. A keď nachytíme príšeru, ideme sa zmrzli. Ideme sa povedať na hojdačku, že či ju nenájdeme. Áno, presne tak. Také auto. Si strašne veľa hojdačky. skipni video. Nie, neskipnem. Ideme sa hojdať. Áno, teraz sa ideme hojdať, žiadam. Toto bude príšera z medet. Áno, presne, keď to bude príšera medad. Ale keď ju chytíme do nášho fotografického mobilu, čo viem odfotiť, tak zamrzne Nejako divne vyzerá. na 200 sekúnd. Čo sú asi 3 minúty. Má toto byť creepy video, ale... Moc creepy teda není. Adam? Protože toto je freestyle ako rozlobežka za 250. Fakt? Typa losky. Však to nejaká kydácká kolobežka, ktorú si raz prelomil na poli. A ty side flip. Som zlomil. Poď si tu nekopol. Hojdačky poslali. Ja ti idem Keď sa tu vidíte, práve hojdám. skipni to na chvíľačku. Ne, skipnem. Ja sa tu budem hojdať takto klíde na videjku. Ale však tam nič nevidím. Ja ti povedať, OK, viete čo, ideme za to príšerou. keď sa dlho nevrátim, zostaň tuto. Keď sa dlho nevrátim, znamená, že ma umyslí. OK, tak idem tu zostať. Tak, už prešlo 20 minút a podľa mňa Adama zhltla tá príšera. Ideme sa pozrieť, čo sa stalo s Adamom. Takže, už prešlo 20 minút. Už tam niekto píši, idem rýchlo. Tam je tá príšera! Idem ťa zachrániť! Počkať! Haló, stoj, príšera! Ty si... Hej, ty si môj kamarát! Co ti stalo? Si vypil fyzio! Klaudium! Ty si vypil fyzio, Klaudium! Stop videa! Toto sa nám stalo predtým. Išli sme s mojím kamarátom Aďom a Adamom. Čau. Sa napiť a... Hej, tuto je taký zázračný elixír Klaudium. Fúha. Poď. Ne. Fuj, to je od fyziku. Musíme si ísť pre reálne. Musíme sa... No do pre reálnu vodu. Niečo tam pišťalo. To boli si klauni. Do ryti, rýchlo. Do ryti.
To bol asi nejaký klaun. Takže musíme sa ísť napiť. Tak, ideme sa napiť. Aďo sa napil niečoho, nesvitného a potom sme Aďo odišli. sa napil klauniumu. Snáď mu to neurobi nič zle. A takto sa to stalo s Aďom. Máme len 3 protilieky a 2 sme stratili. To bola asi menšia mutácia. Dúfam, že si robil srandu, Adam. Chce niekto cukríky? Akože ho šalujem. Daj si 2 cukríky. On ťa sfauloval. Čo mu je? Dúfam, že nedostane základ. 2 cukríky! Daj si! Takže a takto sa to stalo s Aďom. Takto sa to stalo s Aďom teda. My teda ideme. Čakaj, niečo Zatiaľ sem. Zastav. Ja niečo počujem. Tom ho objavíš. Akože stop. Ja ho mám krče. Dobre. On má krč. Rýchlo, musím zachrániť. Tu máš ten cukrík. A akože... OK, aktuálne spadol na zem. Musíme pokývať trošku. Vstávaj. Aďo. Asi si vypil fyzioklaunium. Ale to bolo slabé klaunium, však nejaký klaun ťa ide Presne. zabiť. Čo sa stalo? Takže si Tam je nikdy klaunová nekupujte si nikdy. značka. Tam je klaunová značka. Kto? Malo by to byť blízko. Tam niekde Počujete klaun. niečo? Počujete to, že? Počujete to aj vy? Nikto nám hovorí zastav. Aďo, ukludni sa. Ale niekto... Ja sa ale fakt bojím. Nezastav. Akože buď mi červené svetlo. Ale počúvaj, že ja si... Červené svetlo! Červené svetlo. Ja si nikdy nebudem pamätať. Á, to bolo len ono. Ja si nikdy nebudem pamätať. Dobre.